Tak, priatelia, moje ranné video zase zdvihlo tlak niektorým fanúšikom vlády, takže predsa len by som dal pár slov. Vypisujú mi tu všelijaké tety, že vraj som divný, zaujímavé, tak teta mohla dopísať, že v čom konkrétne. Potom mi píšu rôzni páni, ktorí bojujú evidentne so svojím pravopisom a píšu, že keď sa mi tu nepáči, tak sa mám teda pratať. No, milí pane, ja sa odtiaľto pratať nebudem a takisto ako 10 000 ľudí, ktorí chodia aj na námestia z tejto krajiny kvôli vám, rozhodne neodídem. Ani kvôli Ficovi, ani kvôli vám. No a potom sú tu ešte také tetušky s vnúčatami, ktoré vypisujú, že ako vraj šírim nenávisť a štvem. Oni si asi pomýlili adresáta, lebo keď niekto pomenúva veci, ktoré naozaj škodia celej krajine a spoločnosti a robí to slušným spôsobom a dôrazným, tak to, milá pani, nie je ani štvanie, a nie je to ani niečo nezákonné alebo nebude aj agresívne, ani náhodou. Ja dokonca som ochotný sa baviť aj s vami, milá pani. Len by bolo fajn, keby ste sa pozreli na druhú stranu, na tých vašich dobrodincov v úvodzovkách, ktorých zbožňujete, ako sa oni vyjadrujú, ako sa správajú a čo tu robia z tejto krajiny. No a takýchto rôznych pozdravov som dostával veľa a chcel by som odkázať všetkým týmto spoluobčanom, že sa treba upokojiť, treba si spomenúť na pravidlá slušného správania, nejakú dobrú výchovu, ak ju dostali, a možno sa spolu aj trošku normálne a slušne baviť, lebo tým, že vypisujete takéto hlúposti na môj Facebook, tak v zásade mi len zvyšujete viditeľnosť a za to vám môžem byť vďačný. A verte mi, tlak mi to nedvíha absolútne, skôr rozmýšľam nad tým, ako musí rozmýšľať a žiť človek, ktorý píše takýmto spôsobom a takýmto tónom. Hlavne pokoj, priatelia.